Tomáš, prosím ťa, na Instagrame mám furt nejakého týpka so zlatom. Čo si myslíš o investovaní do zlata? No ak je to ten istý týpek, tak to je naozaj fakt humor tej videa. V prvom rade ja investovanie do zlata nevnímam ako investovanie, pretože zlato není investičné aktívum, ono ti nevytvorí nejaké dividendy, ono v podstate len stále dúfáš, že sa ti z nejakej ceny, za ktorú si to kupoval, ti to posunie na inú cenu a zarobíš na tom, ale že by ti to vytváralo niečo ako bytý nájom, alebo akcie dividendy, alebo dlhopisy kupón, že by to bolo podkladové aktívum, to vôbec nehrozí. Druhá vec je tá, že tieto spoločnosti, čo sa ti aj ukazuje na Instagrame, majú obrovské spready v preklade, za čo kupujú zlato versus za čo ti ho predávajú a tým pádom naozaj na tom zarobiť je náročné vzhľadom na poplatky, ktoré musíš zaplatiť. Zároveň ti ponúkajú také pravidelné investovanie po pár eurách, kde si ako keby nakúpíš a vyplatia ti potom v celú tú sumu v zlatých minciach investičných. Lenže ty keď nedodržíš celý ten program toho investovania, tak oni ti to nevyplatia v minciach, oni to vyplatia v tzv. Zlomkovom zlate, ktoré má úplne inú hodnotu ako investičná minca. No a naposledy nezabúdajme aj na to, že je to sektor, ktorý nie je regulovaný Národnou bankou Slovenska, takže ak tá investícia nevyjde, tak si v tom sám.